kalendári tradičných podujatí strednej odbornej školy Jozefa Čabelku má svoje trvalé miesto, okrem iných aj verejný blší trh. Študenti ho pripravili aj v závere tohto školského roka, v piatok 19. júna. Tento rok organizujeme už 6. ročník blšieho trhu a stáva sa to pomaly tradíciou v našej škole. A tento rok sa zapojila aj základná škola Školská, čomu sme veľmi potešení, pretože očakávame návštevníkov aj z tejto školy, aj zo základnej školy Bernoláková a vedia o tom aj materské školy v Holíči. Miestom konania blšieho trhu sa stala i tohto roku oddychová zóna medzi základnými školami. Zastaviť sa, poprezerať a vybrať si tak mohli nielen organizované skupiny detí a školákov, ale aj náhodní okoloidúci. Ponuka bola už tradične pestrá. Doslova za babku sa tu dali získať knihy, hračky, oblečenie, dekoratívne predmety a veľa ďalších vecí. Čo si ty pekne vybral tu na blšom trhu? Takže vybral som si pivo, blišáka a ešte odznak. Ja som si kúpil letadielko a bajniko a knižku a oznaky. Kravičku, milku, šál a kabelku. Študenti ponúkli návštevníkom aj vlastné výrobky domácej kuchyne, rôzne sladkosti, ale tiež špeciality rýchleho občerstvenia. Organizátori obohatili program rôznymi hrami a jednoduchými športovými súťažami, ktoré prilákali najmä tých menších. Ich záujem venovať chvíľku zdravému pohybu a športovaniu študenti odmenili drobnými sladkosťami. Blší trh však nebol iba príležitosťou k predaju či nákupu rôznych drobností. Výťažok z predaja škola venuje na charitatívne účely. Príjemnú atmosféru zábavného dopoludnia poznačila nepriazeň počasia. Silný dážď neumožnil plánované ukážky výcviku policajných psov a predčasne ukončil celé podujatie. Organizátorom však nezobral nádej, že budúcoročný blší trh sa opäť poniesie v znamení pekného slnečného počasia.